Instagram varí. Proste teda TikTok mohla mi včera prísť na stream. Stále nechápem, jak mohla si reálne dojsť na môj stream. Ne, proste nechápem to. 7 ľudí, čo to je, prosím vás, všetci lajkujte, nech tu ešte viac ľudí a píšte niečo do chatu. Čauko. Ahoj. Ideme hrať jednohru Valorantu. Si dám, pretože môžem. Všetci 5 ľudia, ktorí ste tu, píšte nejaké otázky alebo niečo do chatu, alebo lajkujte, nech tu je viac ľudí. Tým pádom tu bude viac otázok a tým pádom bude zábavnejší tento stream aj pre vás. Takže stačí lajkovať a bude to, koľko máš, čo koľko mám. 5 vlasov na hlave, 6 zubov, mentálne 3 roky. Hokejista? Nie. Akože na koleskových kočách si niekedy zahrám akože s kamošmi. Kto chce, no koľko mi rokov, tak ježiš, nie preložiť, vrátiť preklad a pribudnúť do komentár. Tu mám Instagram a koľko rokov odpoviem na Instagram. Ok, stane. Som vysvetlil. Dobre. Ďakujem za zdieľanie. Zdieľajte, lajkujte alebo píšte otázky. Pretože keď budete písať otázky alebo zdieľať, tak tu bude viac ľudí a bude to zábavnejší stream aj pre vás, aj pre mňa. Takže je to tak. Robíš taký šport? Karate robím. Takže súťažne. Ale inak, akože len tak akože s kamošmi, tak hráme futbal alebo ten hokej. No, hokej. Na koleskových korčulách. Inline hokej. No. Takže tak, asi k tomu. Počkaj, to je tá dobrá mapa. Yes, to je tá dobrá mapa. Cambridge Valo, presne tak. Ale nehrávam to úplne často, väčšinou si takto, keď streamujem večer, tak si zahrám, že jednu ruku. No ale však ja neviem, čo mám písať. Keď neviete, čo máte písať, tak Sebastian Uliš sa pripojil. Zdravím. Tomu veru. No. Nice. Nevidím, že nič. Dobre, som mŕtvý. Ďakujem za follow. Ahoj. Ahoj. Hello. Zdravím.
Ja normálne, Hanek, dojdem za tebou, vykradnem ti dom. Neboj sa, nemutuj si to, ja budem slušný. Nie som retard. 5 sekúnd neskôr. Choď horiť, Hanek už. Sorry. Som, čo si? Akože mega hladná som. Tak choď jesť. Ja, ty si na intráku. Nechcel by som, akože nezavidím. Buď ticho, Hanek. Je to počuť inak ľudia, čo hovorí. Skade si pridržne, fakt sa to nezdá. Však čo ja viem, akože... Keby ja púšťajú vlny k teba, tak kľudne, ale pochybujem, že ja by som isto schytal taký interakt, čo by som tam nemohol pohnúť odtiaľ. Nie, nie je to počuť? Jaj. To ma mrzí. Ale, no, akože nemrzí, akože to je dobré, ale... To rozprávam sa so sebou vlastne teraz. Lebo vy to nepočujete. Púšťa úplne v pohode, no však teba možno. Svoj z teba. Vyhrávate? No teraz hej, 2-1. Sa nahlásiš a proste pustia ťa, ale musíš sa vrátiť do 19. Tak to by bolo najlepšie asi pre mňa. Sa vrátiť do 19. Lebo väčšinou 19. je taký čas, keď chodím, že... Ojo, jaký ojo? Môžeš mi to spievať reálne? Čo chceš? Čo je? Strašne super. No tak viem, ja sa rozprávam akože som so sebou, ale ja sa rozprávam s kamošom cez ten, lenže vy ho nepočujete, lebo TikTok našťastie blokuje. Dobre robí. Čau. Som posledný v tabulke. No a čo? Idem odpovedať na otázky. Voňate alebo smrdíte? Nie som Patrik Sigoraj, takže... Ale zase ja mám do 17 školu. Ja mám 12:20. To mám, že 7 hodín. Real Madrid alebo Barcelona. Čo som nemal povedať, Hanek? Tak sa vráť oknom. No presne, ukáž svoju mikinu. Smrdí ako kokot. Niekedy musíme von, som ťa videl od 20, keď si bol v Hornej. Nevidel. Čiže neviem, na jedenkrát na týždeň mám, že... Som sa nestiel skúpiť, ne? Hello. Čau. Čo je? Čo chceš? Na čo mám odpovedať? Vyzerám to, že sa vyprávam sa so sebou, že? Že oversize nosíš bagy. Cez zimu. V lete som rád, že... Hej.
Čo chceš? Minus 15, 10 to hodnotím. Mňa názor, že zajtra je pivnička, že sa ešte neviem, či tam pôjdem. Ale asi aj. Akože ja tam chcem ísť, ale či bude môcť. Chápeš? No čo? Fajčiš? Nie. Nosíš begy? Však cez zimu aj. Hraješ hokej? Nie. Adam Hanek, hodnotím to, lebo si ma nepočul isto, že neviem, či tam idem. Pretože akože chcem, ale neviem, či budem môcť. Ty pivnička. Vieš. Robíš hobby horsing? Robím. Do 9 na zašo? Nie. Do prvej na sašo. No, I'm out. Onaj, dobre Adam Hanek. Môžeme dotiahnuť. Môžu tu typci, čo chcete? Dobrý ti, Krista. Môžu ma tu blokovať. Haló? Ďakujem. Ja stojím tu. Na čo čakáte? Bože. Ja končím. Hrám Valorant, oni proste dajú z jednej strany stenu, tú, ktorá sa dá rozbiť, z druhej strany dajú nejakú hovadinu, cez ktorú nemôžeš prejsť asi čo. A stoja 4 okolo mňa, dobre, už ma pustili. A ja som nemohol sa hýbať. Proste... Počkaj, to je skin. Na Guardian, ok, berem. Dobre, získal, áno, skáče na palici. Nie. Čau, ahoj, kto si, počkaj. Neviem, kto si. No, možno viem, ale... Podľa mňa na TikToku neviem. Ja som jej neposielal tú hlasovku. Ja som jej potom odpísal. Len tak random si mi vyskočil vo VIP, ja... Tak už sa poznáme, teda ty mňa. Čo, Hanek? Ja som neposielal tú hlasovku, že to si ty písal. Ja som len potom napísal, že to som nepísal ja, že prísahám na všetko, či čo som napísal. To bolo všetko. A nie, ešte som to že povedal, že si to písal ty. Áno, že ok. A že ale vážne, áno, že však dobre, a to bolo všetko. Počuj, čo mám robiť, keď má crash. A ním, že s pištolou v ruke, že budeš so mnou chodiť a keď povie tak nie, tak iba vystrel. Ale nie. No. Čo je? Čo? Bože môj. OK, tak mením názor. Keď máš kraša, dojde za ním a chyťa za cicím. Ty si prvý. OK, Adam Hanek. Sorry ľudia, že neodpisujem, ale... Či nie toto, ale ja hrám. Nice, zabil ma typek. Michal Šagat, tu je už. Čo? Nechce sa... Čo sa tu deje teraz, neviem. Dobrý deň. Nechcem ísť niekto písať, nudím sa strašne.
postrieme možno, dobre, skúsim. Poď. OK, napíš to. Tak na teba funguje západ, východ, stred, západ. OK, sever. Vyšro, teraz nie. No čo, Hanek? Čo je? Inak, nie. Kto nevie, tak s kamošom, s kamošmi máme, že stiahnuté, že ten. A kto nevie to, čo to je, tak ty keď mu, hoci kedy, keď nemáte akože zablokovaného, alebo no, tak mu niečo povieš a ono, aj keď má vypnúť zvonenie alebo zvuk, tak ono mu to proste, ako keby mu voláš alebo niečo. La Liga alebo Premier League. Asi La Liga. Nepozerám moc futbal. Teda skoro vôbec. Teda úplne, že vôbec. A proste teraz mi tam hovorí a ja vyzerám, že sa rozprávam sám so sebou. Hej, Claudio. Pôjde, nechodíš na SPŠ? Chodím. Dáš ik? Napíšte môj Instagram, kto vie, aký mám Instagram. Jeden mŕtvý, druhý ma zabije. Napíšte môj Instagram. Tu je môj Instagram. Toto je môj Instagram, ktorý som pripol. Hraješ hokej? Nehrajem hokej. To mám len podpísanú hokejku. Nemám hokejisti. Čo robím malko? Áno. Vyhrávame 6-2, keby to niekoho zaujíma. 7-2. A som v strede v tabulke. Nie som posledný. Takže mám 5 kg. Prvý typ 21, druhý má 7 a... Dobre, začneme to sledovať potom takom. Dobre, Janek, ticho. Tak dobre, priznávam sa, som hokejista, najlepší na svete. Len nehráme lebo ma ešte nedraftovali, ale čakám na to, keď už budem môcť byť draftovaný. Môj Instagram je Sago no, presne. Hanek, napíš to, ja to pripnem. To je môj druhý účet. Presne tento. Môžeš toto. Šestnáct správ z tento, jak proste to zavolal a zrušil. Neťa píšte niečo do chatu ešte. Vyhrali sme 8-32. Sme vyhrali, sme najlepší. Neviem prečo to bolo, proste vyhrávali sme 8-2 a zrazu, že ako foto máš na ik, fakt neviem. Však ale
To vôbec to nepoviem. Ty si primitív, to nepoviem. Vládko, Vladeno, nešiel si búvať. Vôbec sa mi viac nepoviem. Vôbec. Ty si kam, jak ťa to nápadne? Nepoviem to. Kamo, keď mi teraz pošleš naučiť 5 eur, tak to spravím. Aké si znamenie blíženec? Idem ešte jednu hru. Mám 4%, mal som 9, keď som čakal. Pukáš prsty a ja pukám. Vôbec. To si konečne nechaj, že prisahám. Vôbec. Že prisahám. Vôbec. To, keď uprav to do inej formy, lebo toto nemôžem povedať. Tak ja som zmetená, vôbec mi nič nenašlo na iba takú mačku help. Napíše adoro sliva všetko malým spolu a nájde ti to. Nemá frérku. Čo? Ale choď. Tak to vôbec nepovieš. Vôbec. Kamo, ne. Ty si retard. Povedz niečo, aspoň v polovici normálne. Nie 5-hodinovú vetu, ktorá... OK. Kamo, toto nevypadá, že ten Kupko s oteckou, neviem, jak sa volá, sorry, ale aj hlas taký máš. To mi už niekto povedal. OK, už mám potom potvrdíš, áno, Maroš. No, Maroš. To je na streame, počkaj. Takže je tam niekto, ktorá... Niekto, kto by ich mal poznať, tých ľudí, ale... Kámo, to nemôžem povedať. Aký si mal deň v pohode a vy sa pochválte, čo dávaš ik, áno. Ty majú holičkovo? Dobre. Počkaj, čo mám? Že milujem ty majú holičkovo, hej? Ty si retard. Môžem si ťa prieť like a potom potvrdiť, čo po streame potvrdím. Tu mám Instagram, to chce. Po streame. Tak ty majú holičkovú, hej. Presne. Si hovorím, že milujem ty majú holičkovú. Nie, radšej poviem, že milujem ty majú sedlačku. Čo? Holičkovú. Šovu, chat. Ticho. A niekto si nepočul. Jak ťa chcú.
No a že ahoj. To som nemohol. Si to počul? Adam, nepočul si to vôbec. Áno. Čo? Ešte raz. Odkiaľ si prečne, ako v škole. Ja ťa nepočujem, nedoseká, ja som počul, že začiatok som nepočul a koniec tiež nie. Poviem... Dobre, poviem to. Nie. Počkaj. Hrávaš hokej? Nehrávam, bohužiaľ, ale chcel by som, akože keď tu označíte nejaký hokejový tím, ktorý ma príjme do aspoň U13 alebo nie, dobre, do U15, tak akože nechcem hrávať so 6-ročným človekom, typkom proste, ok, lebo proste, že no, ešte začal to. Už je dobre, ľudia, prosím, ľudia, musím sa priznať, chcel by som, chcel by som sa, chcem, musím sa priznať, chcel by som hrávať hokej za proste parahokej za U6. U6 postihol proste s Paťom Sikorajom, ale chcem hrávať, že úplne v inej line, lebo nepoužíva deodorant. A hej, a hej, takže 6, hej, vlastne ešte, aby tam hrala Ajo Sikoraj a ich babka a striko, ktorý leží celý život na fotelke iba. Voľako ťa balia, snažiť sa môžu. Akože reálne by som chcel chodiť na hokej, lenže som mohla začať skôr, lebo teraz už asi nezačnem. Presne. Vy moji fani, tam sú 13-14 roční. Označujte, posielajte tento livestream všetkým hokejovým klubom, nech ma príjmu. A ja sľubujem, že dám v prvom zápase gól. Sľubujem. Hneď ho tam dám. A ešte taký pekný, že mi ho bude Paolo Regenda závidieť. Naozaj. Bežne aj každého. Daj, povedz to. Ale to je úplne hovadina, neviem ani ktorá. Počkaj. Táto. Čo? Nik v pohode, nie, neviem čo. Ale ja som stratený v tom, nechaj ma. Ja mám 1% počkať. Shit.
film. Nechcem mi spať, bože. Nie. Ideme sa rozprávať všetci spolu, pretože to je nuda. Áno. Adam, Alek, ty prosím chod spať. Ja idem tiež už spať za chvíľu, ale ešte jedna vec. Pekne ťa vypína, presne. Už musím spať. Ale ešte... Tu mám Instagram. Ani ti už nefunguje. Funguje. Ja som zlý človek. Ja som nerozprával som so sebou, aj čo si pekné. Top 10 random momentov. Nevieme sa nerozprávať za sebou. Zajtra budete mať zase voľnú školu. Som počul, že bol bombový týždeň. Neviem. Nemali by sme mať teba vypínať tak, jak mňa. Ja som influencer však. Takže nechcem sa chváliť. Ďakujem za zdieľanie. A za ružičky hlavne. Ja som influencer, akože nebudem sa chváliť, hej. Ale Lára z Ruže pre nevestu tu bola na mojom streame. Proste neviem. Hej, ty si top model. Ďakujem. Akože je to pravda, no. Lebo reálne on z veľkého. Ja som si s Lárou z Ruže pre nevestu písala. Ja jej asi napíšem, že ahoj, ako sa ti páčil stream. To je veta. Proste Reálne v popretí my sme od nich 50 km a veľkého. On je top, kokot, nechce povedať, čo mu hovorím. Dobre, tak to poviem. Tá domáľacká v živote som tam videla, asi strašne pekná a tá Vanessa, že čo? Ermanek. Teba som tiež v živote nevidel. Ale že si strašne škaredá. Ja nie som pekná more, však ja som vás nevidel ani. Ja len plním, čo musím.
Tak som v živote nevidel, jak to môžem povedať. Dobre, proste ľudia, prepáčte, ja sa ospravedlňujem. Lebo to mám, proste ja to musím, lebo ma už s tým, no proste, že by som nič nemal. Kvôli tomu. Haneka zabí sa proste. Odvaha. Ja som bol prinútený. Však som to povedal. Ja som to povedal, Hanek. Potom po streame podáš mi ich žiadosť mojich. No to Marocka, ok, potvrdím. Tak šikanovanie, ale ne sranda. No presne, Hanek, vidíš, nie je to sranda. Ja sa ospravedlňujem. Veľmi. Za môjho kamaráta, ktorý je proste retardovaný. Adam, zabí sa. Adam, no počul si, zabí sa. Nie, on nemá kamarát, my zajtra budeme spolu sa rozprávať. Ja sa zabijem asi. Idem na to. Super, že sa budete rozprávať. Ty drž piču. Kto? Sales. Kamo si robíš srandu, ani nevieš, čo je sranda. Chudáko necháte. Ty aj Aďo. Dobre, prepáč tam, že som ťa urazila. Však chci zajtra fitko povedať ty. Vy jak to chcete všetko stihnúť? Vy máte akože čo 5 rokov? Dobre chlapci, tak ja asi nejdem nikam, lebo jak to chcete všetko stihnúť? Ticho, kámo. Sa bav teraz reálne o tom. Na chvíľu vypňaj mňa. Reálne sa bav na to, čo som ti teraz povedal, že jak to chcete všetko stihnúť. Kámo, však idete, že 13.54 na bus. Keď ho nestihnete, tak 14.34, ale mali by ste ho stihnúť. Dokej dojete do Trenčína, bude 2:30, dajme tomu, on je gay a chce veľkú červenú cisternu do ruky. Ja nejdem fitko. Dobre, tak ale jak to on chce stihnúť? Akože keď je sám, tak to stihne, alebo sa keď my budeme v Trenčine, tak on môže ísť, kde chce. Presne, ale reálne nepoviem keby dneska. Alebo proste hoci kedy, ale prečo zajtra zrovna? Kam však to reálne nestíhaš. Prídeš o 2:30 do Trenčína. Budeš tam tak hodinu a pol. Tu sú 4 hodiny, pôjdeš domov na chvíľu a potom pôjdeme. Jak to chce stihnúť? Ďakujem za... On nemá ik.
Mám ich, ale už tu bol 5 krát kamo a bol si na tom streame. Tu mám Instagram. Potvrdím, ktorý končí. Kamo, nie. Už som povedal všetko. Dobre, ďakujem za ružičku. Ešte 29 ružičiek a budem mať novú elektriku, ktorú som vyhodil. Ja už som strašne unavená. Ešte musíš vydržať, ešte ti musím odpísať. Teda potvrdiť žiadosť. To som ja. Mohol si to tak zakončiť. Až som bol odhodlaný to povedať a ty to zakončíš hentým. Tak potom mi odpíš aj potvrdiť žiadosť, ne? Dobre, po svojku ani nehne. Odpíšem, keď budem mať na čo, no mňa hej teraz karty. No, ja prídem zo školy a úplne sa mi chce spať. No dobre, idem na to. Ja som najskúšenejší mechatronik na Slovensku, pretože akože vyhodil som iba byt, hrám švona občas, vyhodil som iba byt z elektriky, vybuchla mi nabíjačka, proste som dobrý, najlepší mechatronik a proste každá žena ma chce, ja viem, pretože som najlepší mechatronik. Až buď ticho. Ja dojdem domov a mňa vypína, ale spať nejdem, no. Ja už som v škole. No. Proste, jak ťa napadnú takéto hovna úplne. Čo sa toľko smeješ, lebo on vymýšľal také hladiny, čo mám povedať. A potom proste, no. Lenže ešte problém, že ja keď to hovorím, tak oni vedia, že ja som ten. Prečo tam dole? A čo bolo to prvé s tým oným? A nie, to nemôže povedať, to normálne. Tak aj ty mu vymyslel, že on nestreamuje. Takže jemu nepôjde. Mám rád otrokov z Afriky dovezených do Francúzska. A rád sa im čo? Šmátram? OK, ja už idem spať. Nejdeš spať? Tam dole. Ty si feťák už. Už chod spať, už koniec. Sa im rád. Ty si kokot. Kamo, a čo mám robiť, keď nie je spať? Pozerať môj stream a potom neviem. Že sa im rád šmátram, ty na radičku, ty si retard. Jak ťa napadne takéto slovné spojenie? No ale proste dal. Nic si nadarmo. Jak si môže honiť, keď je... Kámo, ty si primitívny. Shim is here. Shim is here.
boli oči, keď sa kúkam do mobilu. Tak sa pozriem mimo telefónu, iba počúvaj. Vôbec. On má teraz dobrú náladu, tak strkať prsty. A teba pustili z psychiatrie. Dobre, ja si končím už. Kámo, ty si porec. Že ja prisahám, že som dal takú kanvicu jak 2-sekundový Maťo. Dobre, ja asi končím už. Ale ešte... No. Mám vám odkázať, že máte držať pizzu, lebo že inak sa vám pohrám tam dole. To mám odkázať. A dám 765. Potvrď mi, áno, idem. Nie, o chvíľu odpali oči. Dobre, tak ja vypínam stream, ale ešte. Ja som chcel počkať na 29 rúž ešte. Nie, na psychiatru mu odkazujem. Kamo, ok, už budem ticho. Ticho s tvrdými, kámo. Ty si feťák. No, dobre, aspoň si sa opravil. Ja taký záder mám. A tam ticho. Však sa opravil už. Dobre, ja vypínam stream. Ďakujem za 9 rožiek. Počkaj ešte, že... Čo? Ja, že máte už byť fakt ticho, inak vám dole ukážem také čoromoro. Nie, idem, počkaj, čakaj. Necho ešte. Dobrú noc všetkým. Môj ik a doroslíva, keď tak všetko malým spolu. Že sa v neposedíte. Dobre, už čaute.